27. marca sa v priestoroch depozitu pri Zámockej vinárni uskutočnilo podujatie ku Dňu učiteľov. Mesto si takto už tradične uctilo prácu i náročné poslanie holických pedagógov. Spolu s vyše 150 súčasnými i bývalými učiteľmi prijala pozvánku na oslavu ich sviatku ako jeden z hostí poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová. Ako okrem iného povedal v príhovore primátor Zdenko Čambal, práca učiteľov i ďalších pedagogických pracovníkov nie je jednoduchá a zaslúži si verejné uznanie. Dovolte, aby som vám aspoň touto cestou vyslovil uznanie a moju osobnú hlbokú úctu pred vašou celoživotnou prácou a dielom, ktoré ste pre naše mesto vykonali. Bez vás by určite nebolo takým, akým je dnes. Na znak úcty i vďaky mesto Holíč aj tento raz ocenilo učiteľov, sláviacich v tomto roku okrúhle životné jubileum. Blahoprianie a kvetinový či vecný dar si pri tejto príležitosti z rúk primátora prevzali Mária Gálisová. Tí, ktorí prevzali štafetu po vás, zavinžoval tam zdravíčka, nech máte radosť. Anna Klímová. Ľubica Jakubáčová. Predpokladám, že ešte určite, áno, ja viem, určite ešte budete fungovať, tak ako ste fungovali. Stanislav Kubíček. A Eduard Nemec. V závere oficiálneho programu primátor pozdvihol čašu s prianím úspešného naplňania neľahkého poslania celému učiteľskému stavu v Holíči, ktoré potom spečatil aj osobným prípitkom s prítomnými pedagógmi. Kultúrny program i chvíle po skončení oficiálnej časti podujatia spríjemnila cymbalová muzika pod lúží. Nielen pre súčasných, ale predovšetkým pre pedagógov, ktorí prežívajú dni na zaslúženom odpočinku, bolo toto tradičné podujatie vzácne svojou príležitosťou stretnúť sa aj so svojimi mladšími kolegami. V priateľskej atmosfére mali možnosť spoločne si zaspomínať, vymeniť si skúsenosti, porozprávať sa, prežiť pár príjemných chvíľ.